Co ide? Dnes sa idem porozprávať o snoch. Každý z nás má sny. Ja sa vám podelím, čo som mal dneska za sen. Lebo by som to normálne spravil nábed na film. Takže poďme sa na to pozrieť. Aký som mal sen, ne ti to popíšem všetko. V slove musíš využiť svoju kreativitu, aby si to pochopil. Takže najprv začal môj sen v tom, že som sa objavil nie ako žena alebo ako muž. Objavil som sa ako tretia kamera. Hej, takže si vlastne som pozoroval príbeh a dokázal som cítiť do postav. Začalo to tak, že sme boli v otvorenom oceáne, úplne, ale bolo vidieť brehy, tak jazere, neviem čo to bolo. A v tom boli nejaké veľké misy chodiace. Také misy a také dosť nechutné, také dosť kmeňové, ako také, že by to postavil nejaký proste kmeňový ľud, ale živé. Neviem to pochopiť. A vnútri, v tej miske, to bola taká veľká misa, vážne veľká. Tam, že sa tam akože 10x10 metrov možno a hlboké. No a tam bolo na rohoch také hlavy, by som to nazval. A tie hlavy si prichytili človeka, boli tam dve ženy. Prichytili si ich a búchali ich do hlavy a potápali ich stále. Ale tak, aby nezomreli, ale aby trpeli. Neviem, prečo som mal taký sen, inak nič som také nepozeral, žiadne horor, nič. Budem ti o tom len rozprávať, nezlaký sa, ničoho. Dosť nechutný sen to bol. No a potápali, hej, a potápal. No a potom ich zrazu vyhodil a zrazu druhá mi sa si chytila, zase potápala a potápala. Toto bol taký akéby prolog, ty kokos, neviem na čo to bolo, ale celý som si hovoril, že sakra, chcem na to vysvetlenie. Pokračujeme ďalej. Potom som sa zrazu už objavil ako ja, ako postava hlavná v nejakej lodi by som povedal. Alebo čo to bolo. A dosť sa to podobalo na také, že Squid Game by som to povedal, že mali sme nejakú úlohu, ktorú sme mali splniť. Nebolo to nič o zabíjaní. A všetko, čo sme robili, bolo popríklad také cvičné. Že keď sme sa mali zabiť, tak to bolo také fejkové. Chápeš, že prvá misia bola, že nájdi že polovica z vás má nože a dobúdaj druhého, ale neboli to reálne nože, bolo to akože iba všetko, chápeš. No a zrazu sa to objavilo všetko, že to bude reálne. Ja som dokonca mal aj pištol, neviem odkiaľ. Ja som mal to šťastie, že som mal zabíjať nožíkom. Prvá hra bola, to bola druhá hra. Prvú hru si nepamätám, aká bola reálna, tam sa nikto nezomrel, sa mi zdá, v druhej sa už zabíjalo. A bolo to dosť brutálne. Neviem prečo. No ale viem, že výhercovia dostanú prstene o hodnote nejakých 40 000. Každý ten výherca, no. No a mal som nožík. Tak som išiel zabiť, lebo ja som mal v hlave to, že som videl Squid Game 2 a tam bola presne takáto hra, ja som si povedal, že ak nikoho nezabijem, tak čo keď ma zabijú jak tam, vieš, alebo neboli zdané pravidlá, že zabijte čo najviac akože ľudí. Nebolo určené, že keď nezabijete, tak zomriete, ale obával som sa toho, mal som tam tú myšlienku, takže nebolo to také, že chápeš, tak som tam niekoho našiel. No a začalo to také, že videl som, to bola taká búdka, no keby taký stánok, v ňom sa bil jeden typek, ktorý mal nožík a druhý, ktorý nemal nožík, ktorý by utekal. No a ten, ktorý utekal, zobral od neho nožík a nejak tam s ním bojoval. Ja som tam došiel, mňa dorezal do nohy, aj ma to potkol, úplne som dzigal na zem, neviem akože to bolo tak brutálne tie sny, dosť to bolo aj. A do nohy ma bodol, a už keď na mňa liezol, som vytiahol zbraň, som namieril, vystrelil som, ale nevystrelil som, lebo som neviem prečo mal neobtiahnutú zbraň. Tak som si to snažil nejak obtiahnuť niečo. Nejak sa to zlikvidoval ten typek. Nejak. Potom som obtiahol, že mi začal fungovať. Potom som aj niekoho zastrelil. Hej. Toto bolo asi, toto je všetky akcia, čo bolo v tom jednom akte. Lebo následne som iba prechádzal to loďou a tam normálne bolo masové vraždy na tých, ktorí nemajú nože. Normálne tam spravili, bolo nás tam asi 40 alebo 50 alebo veľa ľudí. Proste tam zrazu bolo jak nejakom úplne, že Fallout 4 Raiders camp, kde idú masovo zabíjať teraz ľudí. Normálne som sa hovoril, že ty kokos, keby som nemal nožík, tak som mŕtvy. Tak ma už zabíjajú. Teraz takto mi tam rezali ucho. Takže to bolo také, že som sa dosť na tým zamyslel. Ja som nikoho sa nesnažil ako je takto zabiť iba jedného človeka, ak som to asi spravil. Sa mi zdá, že som ho vtedy aj nejak zastrelil do hlavy toho, ktorý po mne liezol, nepamätám si to už. No ale potom som si stretol s takými asi 4 alebo 5 ľuďmi. Neviem koľko nás bolo. Väčšinou to všetko boli chlapi. Tak by som to nazval. Možno neviem, či tam bola žena, nie som si istý. Ale prevažne tam sme boli všetci muži. No a začali sme tak riešiť, že sme teraz dostali všetci tie prstene. A že čo keď to je celé fake? A celá tá kampaň, ktorá nás akože zamestnávala, alebo nám robila tieto veci, boli strašne podozriví. A my si povedali, dobre, teraz sme dostali prstene, ale čo keď nás budú chcieť zabiť?
A zoberú si z prstenia a budú proste to spraviť len tak pre zábavu. Čo keď to robíme pre zábavu? Tak som si povedal, tak proste, že neviem, tak som premýšľal s nimi, riešili sme, že čo spravíme. Došla tam nejaká druhá loď helikoptérov, nejaká nás mala vymeniť, ale našťastie tá naša, to bola veľká loď, veľká nákladná loď, fakt, že veľká. Tak naša nabúrala do nejakej sračky, hej, úplne sme sa vyrúbali niekde a zrazu sme sa objavili v meste. Asi ja s nejakým dedom, takým sympatickým. A išli sme mestom, mesto bolo prázdne, nikto v ňom nebol, život tam neexistoval. Bola to jak apokalypsa. Celý čas sme riešili prstenie, že čo s nimi budeme robiť, s tými prstenmi. A nejak sa nám ozvali, ešte sme sa potom stretli s nejakými ďalšími ľuďmi a nejak sa nám ozvali tí sráči. Nás nechajú ísť, len nech im dáme tie prstene. Ja som s tým nesúhlasil, dobre, dáme len tie prstene, len nás nechajte na pokoji, že proste chceme len žiť. Chápeš? Ale celý čas mi išla v hlave tá myšlienka, sakra, čo to bolo na začiatku s tou vodou? Že prečo tam bola tá voda? Že čo to sakra znamená? Celý čas mi išla v hlave tá myšlienka, že som čakal na to vyuzlenie z toho. Že čo to sakra bolo? Nevíš, nedošiel som na to, do teba taký spovedať, nedojdeš na to. Nakoniec sme sa nejak stretli s tými pánmi, v tom opustenom meste sme sa našli ešte nejakí ďalší, 4 sme už boli, sme našli ešte ďalších nejakých kamarátov, ktorí sme vtedy kecali na tej lodi, tých normálnych. Proste sme im dali tie prstenia, ale zdá sa mi, že to bol nejaký okašel, silný, lebo zrazu to nejak všetko skončilo, ten sen. A objavil som sa s tým, že vážne som ešte stále tie myšlienky z toho predošlého sna, ale bol som v nejakej domácnosti, neviem, či som tam mal ženu a dieťa, alebo neviem, dosť nepamätám. Viem, že som asi niekam odbehol z toho domu, iba som počul potom, ale dieťa bolo, že decko, malé, bábätko. A jak som odišiel, niečo som išiel spraviť, nepamätám si presne čo, fakt si nepamätám, tak som sa vracal, počul som iba krík, nejak sa neviem, žena alebo niekto bol mŕtvý, alebo zomieral a mi povedal, že mám zachrániť naše decko, neviem, ale viem, že alebo zobrali mi aj decko je ženu, no a ja som videl, to bola tá tlupa tých sráčov, ktorí nás zamestnávali, aspoň som to videl. No zobral som si 4 nože, neviem prečo som si zobral 4 nože, a hlavne také neostré. Už o mne videli, lebo ten dom bol rozbitý. Ja som zobral, bolo ich tam asi 20 tých ľudí, ale bolo mi jedno. Neboli nejakí hajzli. Tam boli prevažne ženy, by som povedal. Bolo to dosť divné, že väčšinou, asi všetko boli ženy. Tých 20 ľudí, čo ich ukradli. Jednu som takto bodol do krku a ona žila ďalej, aj keď ona plakala a kričala, neviem. Začal som tam s nimi akože sa, keby bojovať s nimi. No ale následne som zacítil takú slabosť. A ona, že hopa, taká jedna žena za mňou. A ja sa kúknem, noha normálne rozsekaná, keby po granáte. Normálne som nemal nohu. A ja som cítil taký nechutný pocit, nepopíšem, aký to je pocit. To je také, že keby si tak bol malátny, že by sa tak teplo ti je strašne bolo teplo na tú nohu. Strašne. A ja som cítil, ak to stekalo, že proste, že vykrvácavam, ale nebolo ma vôbec nič. Vôbec nič ma nebolelo, ale mal som taký tlak v hlave, a dosť ma vypínalo, takže som bol taký, že bol som ešte takto, že chcel som ešte ísť ďalej, ale ja si pamätám, bože, prepáč, úplne mi to vypadlo. Nešiel som na žiadnu prechádzku s tým domom, hej. Ja som bol v tom dome a zrazu bol výbuch. V tom dome bol výbuch. Normálne som zomrel. V tom dome. Vtedy mi zobrali to dieťa a ženu, asi predpokladám. A ja som sa reinkarnoval proste, že nechcem ešte zomrieť. Som si povedal a išiel som. Aj tam potom všetko už bolo tak, iba tento úzol som zabudol, že som vlastne vybuchol v našom dome. A ja som sa aj spýtal, lebo ak mi odsekli nohu, nedorazili ma hneď, že ma poď zabijem, oni sa začali so mnou rozprávať. A že ja som zomrel, že? Oni, že no hej, neviem prečo si hore. Že proste, že ty si ten výbuch neprežil. A že ty kokos, dobre. A ešte ti popíšem ten pocit, takže bola tá slabosť, taká trpkosť, taký tlak, dosť si bol malátny, že si padol na zem, ani o tom nevieš, že proste nemohol si s tým nič robiť. Vykrvácal som, ale prežil som. Žil som. Proste som nekrvácal, už som sa pozrel, do mňa to tieklo jak blázen. Strašne, ale to, keď nemôžem ti nájsť obrázok, ale vyzerá to presne tak, keby si našiel niekde
nejaké vojny, ak pod ním vybuchne mína, tak presne tak to vyzeralo, len že masívne, že po kolenu mi, až tepnu mi proste odrezala, proste celú, jak máš koleno, vieš, máš koleno a tam máš tepnu zo spodku, tak to mi všetko takto odrezala, takto mi to prerezala nejakou katanou, či čo, ja fakt netuším. A sme tam potom už iba kecali. A potom som dovykrvácal a nezomrel som, ja som sa čudoval. A tam skončil môj sen. Bolo to nechutné, tak ti poviem. Mám veľa nechutných snov, hlavne kde zabíjaš, zomieraš. Hej. Povedz mi, či si má nejaký ty taký podobný sen, nejaký nechutný, bol by som rád, keby si mi napísal, že čo, aké máš ty sny. Že či som ja jediný retard, ktorý má zabíjacké sny. Nie, že by som ja zabíjal, ale že ma zabíjajú, alebo aj zabíjam. Neviem prečo, proste vidím smrť v snoch. Nie vždy, ale väčšinou, už keď mám sen tak nechutný. Tak mi zaujímavé, či máš aj ty také sny, alebo aké máš prevažne ty sny. Tak dobre spí, dobre sa dneska vyspí, a nemaj zlé sny. Zatiaľ sa maj, sojde.